Dobrý deň, volám sa Jozef Chobot. Toto je naše Ferrari, s ktorými robím vlastne zážitky. Venujeme sa tomu už 1 rok. Je to akože veľmi úspešné a populárne, akože veľa ľudí si to pochvaľuje vlastne a splní si vlastne tým svoj sen povoziť sa nám vlastne na superšportovom talianskom luxusnom ako Ferrari. Je to vlastne Ferrari Modena F1 s radením vlastne ako vo Formule 1 pod volantom. Je to 8-válec, objem motora je 3600 kubických centimetrov, má to 400 koní a zadný náhon, čiže človek sa na tom môže trošku vyblázniť. No. Takže toto je Ferrari Modena vlastne, jediný rozdiel je, že sa radí vlastne pod volantom a má to len 2 pedále, ako v automatickom aute vlastne, čo má automatickú prevodovku. Všetko sa robí s pedálmi len pravou nohou, ako pri automate. Naštartuje sa to tak vlastne, že sa stojí na brzde, potom sa to naštartuje a aby sme sa rozbehli, musíme vlastne pravým tlačítkom musíme si dať hodiť rýchlosť, jednotku. Potom vlastne normálne noha z brzdy dole a na plyn a potom sa to vlastne rozbehne. Potom ďalšie všetky rýchlosti, má to 6 rýchlostí, všetky ďalšie rýchlosti sa dávajú pod plynom. Čiže stojí sa na plyne a prehadzujú sa rýchlosti. Nemusí sa ako pri normálnom aute uberať z plynu a prehodiť rýchlosť, ale vlastne stojí sa na plyne a normálne sa prehadzuje až do 6 vlastne. Takže s nohou môžem niečo robiť, alebo iba stojí? S nohou vlastne, no keď sa rozbiehame a zrýchlujeme vlastne len stáť na plyne stále, pozerať na otáčkomera pri 4000, 4 až 7000 otáčkach môžeme radiť podľa toho, ako chceme ísť rýchlo. Keď napríklad ideme na nejakú križovatku alebo niečo, tak nemusím si tým podraďovať, ale stačí, keď brzdím a to si automaticky začne tie rýchlosti podraďovať samé. Teraz si môžeme naštartovať. OK, naštartované. Ježiš, toto je paráda! Výborné, hej, super. Má to takú citlivosť, to je ten zvuk taký, vieš, taký dobrý. To nie je zdravé. Dovidenia a do počutia, perfektné. Ďakujem veľmi pekne za zážitok, fantázia. Vrele doporúčam, úplne najviac, úžasné. Ja úplne, že...